EEG nevykázalo žiadne zmeny a vylúčilo aj epilepsiu. MR-ko tiež nič neukázalo, takže pátrame ďalej. Myslím, že sme to vypátrali. Tu sú výsledky z toxikológie. No tak som si dala extázu. Na povzbudenie. Keby ste vedeli, v akom strese ja žijem. Mama chce, aby som študovala na samé Ačka. Ale viete, aké ťažké sú jazyky na filozofickej fakulte? Lingvistika, semantika, syntax, deskriptívna jazykoveda, normatívna jazykoveda. Do toho bakalárka, skúšky. Ešte aj dnes, z morfológie anglického jazyka. Viete, čo som sa všetko musela našprtať? A mama mi ráno povie, že nie, že to zas poserieš, zás, ako keby som vždy všetko. Ale výsledky vašej krvi hovoria, že v sebe nemáte iba jednu extázu. To ma povedala mama, že som feťačka, lebo to si ona o mne myslí. Je hrozná. Aj otec nás opustil, lebo ona je hrozná. Ona si potom zo mňa urobila výkladnú skriňu. Dobre, ja priznávam, že som si toho dala viac, ale to len preto, aby som ju nesklamala. Ona sa toto zvedela a pohádali sme sa. A havarovali ste. Hej. Ja... Ona sa skoro kvôli mne zabila. Ja už to nikdy neurobím, prisahám. Ja už si nikdy nezoberiem žiadne svinstvo. Dám vám niečo na upokojenie, dobre? Lorazepam vám predpíšem. A potom, keď budete obe s mamou v poriadku, prídete na párovú terapiu. Vy veríte, že si to dala jednorazovo? Tak rodičia niekedy vedia svojimi prehnanými ambíciami dohnať decka k šialeným činom.